Čaute, zdravím vás pri našom novom segmente Q&A z Dante. Ďalšia otázka, aké máme príchute? Ako sme spomínali, máme teraz momentálne dve príchute, Vanilla Mint a škorica. Do budúcna samozrejme pripravujeme nejaké iné príchute. Viac z vás nám písalo, že by ste chceli nejaké ovocnejšie príchute, pracujeme na tom. Ako dlho vydrží chuť Dante? Veľmi individuálne, z toho dôvodu, že niekto, kto by používal Dante agresívnejším spôsobom, že si dá špáradlo do úst a rozkúša ho do 30 sekúnd, tak áno, účinok trvá 30 sekúnd. Ako by sa ale správne malo užívať, názorne si môžeme ukázať, človek si zoberie takto túto krásnu tubu, vytiahne si jedno špáradlo, vloží do úst, môžete sa s tým hrať, prípadne si ho následne otočiť. Ak už chuť začína trošku ustupovať na jednej strane, opäť vložíte do úst a máte nový nával esencia tej príchute. Tiež, keď začína už príchuť ustupovať, môžete aj špáradlo jemne hrísť, tým vypustíte ešte viacej tej esencie aj toho nikotínu. Ako dlho vydrží chuť Dante? Od tých 10 až do 30 minút.